Ja dávam teraz pri ukážke, ako si zarobiť na Syndicate alebo Synfortia. Je tu s nami kamarát, tak sa predstav. Dobre, čaute. Volám sa, ako hráčka meno Eros 112. A tak dneska si ukážem, ako si zarobiť na Syndicate alebo Synfortii. Áno, dúfajme, že ho bude počuť. A dúfajme, že ja nebudem mať lagy. Nasadíme si veci. Nasad si aj ty. Dobre, takže budeme expiť do takého levelu 20. Potom ideme expiť. Áno. Asi po každých nejakých 5 levelov to strihneme, aby zase nebolo hodinové video. Takže keď robím nejaký 5 level, tak to strihneme do 10 a takto až do 20. Takže... To bolo dobré, nie? Na to, že prvý je trocha iné. A mohli by sme aj viacej vidieť natočiť. Však aj no. Však uvidíme, budú aj viacej určite party, no tak môžeme ísť expiť? Počkaj. Načítajú sa mi čanky. No točíme. Točíme stále. No dobre. OK, takže urobíme nejakú 5. Počkaj, ešte sa dať do skupiny. Do skupiny chceš? Šitela pozvánka. No dobre. Takže, tak najskôr ideme expiť. Ako som povedal, že do takého levelu 20 a potom vám poviem čo a ako. Áno, tak. Nestačí. Tak. OK, tak ja budem natáčať. Dobre, nechaj mi, ja budem mať expiť a všetko. OK. Neže ťa zabijú. A 24 karatový zlatý prstienok. Tu sa dá predať za 50 mega v obchodnicu. Pekne. Ja si musím zvýšať obranu, že? Som to už zabudol. No, tak môžeš. Ale teraz toto nám stačí tu. Máme level 4. Tak. Pôjdeme si dať skiny. Tak urobíme 5 a strihneme to do 10. Tak to strihneme. Nech to není moc nudné. Tam má zbrojko také magické. OK, mám. Mne ho nezobralo. Lebo ho tu nemám v invente. Počkaj, mne si ho dal. Dobre, ten ho máš. Dal som ti ho. No, zober si ho. Tuto ešte zopár zabiem a môžeme si ísť s tým zobrať. Dobre. Počkaj, ja som dostal lak. Mapa veľká, áno. Dobre, tak teraz to strihneme do nejakej desiny. Tak zase vám pripojíme, keď budeme desiny. Čaute zatiaľ. No tak sme tu, už sme desiny. Tak budeme asi expiť ďalej do nejaké 15, potom to zase strihneme a... Čo povieš? Potom zase strihneme, nie? No hej, môžeme strihnúť od také 15 a potom keď budeme 20, no tak to môže byť dobré. OK, tak budeš teraz ty expi zase, aby nemal som až také moc lagy? No hej. OK, tak ja budem chodiť iba za tebou, hej? No tak môže. Akože... Však do nejakej tej 15 to je expi zase. Á, 24 karatov. Zase? Počúvajte ľudia, jemu už padol 4x 24 karatový prsten. A tebe padol požehnaný. 1 mega, čo sa dá predať. Nevadí, ja si ho nechám na zbraň, alebo na niečo. Nedávaj si na zbraň, predaj to niekomu za 500 Ako? 000. Čo? To si radšej nechám pre mňa na vylepšovanie, nie? To si radšej normálne, 24 karatov. Ježiš. Už ich mám 5.
5? Nemáš ich mať náhodou 6? Počkať. 5 ich mám iba. Hej? Takže 11. No. Tak s plášťom by to išlo 100-krát lepšie, no. Čo? By to išlo s plášťom mnoho lepšie. Ja aj s plášťom, no to hej teda no, to by sme tu boli chvíľku. Počkaj, nechaj mi to, hej. No však ja ti to stále nechávam. Ja si to naženiem pekne a teraz ich švítam. Co zveraj, čo ti zase padne? Nič. Tak teraz nič. Také. Mali by sme už ísť aj ďalej, či nie? Na medvedia tak. No, to môžeme ísť ďalej. Už túto to už skoro aj neexpí. Ale neexpí. Tak ostaňme tu. Tak poďme ku prísahám. To ešte nedáme, nie? No, dáme. Počkaj. No, dáme. Ja som to dneska dával. Hej, prísahaj teda dáme? A okej teda. A to, vidím, že tuto v tej Sim40 je aj nejaký, že v webe. Čo to vlastne je? Čiže? Pod manou. Manou je tam, že webe. Všehlas. No, to je... Napríklad to máš hodnosť, pozri si, status, tam máš pánosť hodnosť. A toto je percent, koľko máš, keď budeš mať 100%, tak sa ti zlepší hodnosť. To je celkom dobre, myslím si. Kde to je? No daj si čečko a tu máš, tam máš svoje meno a tam máš hodnosť. A ako náhle budeš mať 100%, sa ti zlepší hodnosť. Panoš. No, a keď budeš mať 100%, tak sa ti zlepší hodnosť a budeš mať 0% a budeš mať lepšiu hodnosť. Aha. No, takže dáme si auru meče. Vylepšiť. Ja už mám na 6 tú, áno, tú čepel. Iba čepel si zatiaľ vylepšujem. Aha. No tak ideme na tie biele prísaj, hej? No, hej. Do tej druhej oblasti. Tam je to lepšie podľa mňa. Počkaj si to na kúkne, koľko už natáčam, hej? OK, tak môžeme ísť ďalej. Až teraz. Som zapol natáčanie. No tak. Ideme cez portál? Hej, pôjdeme na prísahy. Akože ľudia, že Syndicate a Sim40, že nie je až tak ťažký server, keď viete, ako zarábať na ňom. Však teraz im ukážeme, že ako presne zarábať a tak. No. Je to veľmi jednoduché a počkám ťa. No hej. Jednoduché to zarábanie. No musíte mať aj tie veci, no to je tiež dôležité, že... Ideme na... Ja aj to je 30, aha. No to je meky, 30, to... Keďže som mal také lepšie meky, tak to sundám, možno, neviem, asi hej. Teraz ideme na prísahy. Mám ti pomôcť, či ideš sám? Sám. OK. Súdlica ti padla, bacha. No, to je na nič. Ja viem.
No, to pochybujem, že dáš toľky veľa. No, ale dám možno. Dám, určite. Nechceš po vás? Nie. Level up. Level 13. No. Ešte tie 2 leveliky. Môžu... Tam už asi ideme. No, tam už nejdeme. Tomu nemáme šancu dať. To sú už nejaké 30-ky, nie? No, to je, keď budeš na lepšie veci, tak to dá nakoniec. Však je, no. Treba mať tie veci, no tak to je najhlavnejšie, no. To je teraz nevýhoda. Vieš, kúzla F2, F3, F4, nemôžem stlačať ani F2, lebo stopnem nahrávanie. No tak nestlačaj. Čo? No však nestlačam, ale tak reku, že... Keď som ho stlačil. No, máme level 14. Aha, mne to seklo, takže no, hádam. Áno, level 14. A dajú sa tu potom kúpiť tie kamene na, čo ti dajú kúzla na P? Kamene, no dajú sa kúpiť za 2 mega, myslíme. 2 milióny, hej. Ja mám iba level 33 od včera to hrajem. A mám tam okolo 23 mega teraz. Tu si skade nahral. No, veď to je o tom, že ako to získať. Dneska som mal 18 mega, použil som okolo polku na Steam na G, vieš. To je dobré, že stoja málo kameň duše. OK, poď zatiaľ. Kde si? Čože? Kde si? Tu som. OK, tak zase stopneme nahrávanie a keď urobíme 2 ceny, tak zase sa pripojeme, OK? Aha. Dobre. No tak, už sme tu, už sme 2 ceny, presunuli sme sa do mesta, aby sme si vylepšili zbranie a brnenia, že? No, najlepšie, keď sme spravili ceny, no najlepšie od levelu 18 brnko, dať na takých plus 7 alebo plus 8, lebo na plus 9 tam treba runu takú. A ešte široký meč je najlepšie na plus 8 alebo na plus 7 alebo na plus 6, ako vy chcete. No a potom v ďalšom parte už bude samotné, ako sme slúbili, potom bude zarábanie. Že? Áno, tak. Tak môžeme si vylepšovať meč, nie? Že vylepšovanie meča. No. Okay. Mám ho tam iba ten meč na ňo presnúť, že áno? Tak si. No. Mám tak dosť tu rúbe, no. No. Nie. Ja som ho vyhodil. Pekne, plus 3. Plus 4. Na koľkátke ho máš už? Čože? Na koľkátke máš ten meč? Aký meč? Však oný. Široký? No. Ešte som ho nevylepšoval. Ja už mám na plus 5. Hej, pozri sa, čo som ti napísal. Áno. Stále. Dobre, tak možno to už aj ukončiť, lebo stretneme
stretneme sa v ďalšom parte, nie? Áno, stretneme sa v ďalšom parte, kde budeme zarábať, tak nezabudnite dať like, odber, čaute. Čaute.